Ahojte, chcela by som sa s vami podeliť o svoju osobnú skúsenosť s pánom Martinom Hajbenom Chirowork, lebo myslím si, že práve takéto veci by sa mali šíriť medzi ľudí, medzi verejnosť a dávať ľuďom, ktorí trpia bolestiami, aspoň ako takú malú nádej na vyriešenie ich problémov. Tie moje problémy sa začali 6 rokov dozadu, kedy doktori si prvotne mysleli, že sa jedná možno o tetanický syndrom, až potom, čo mi robili testy, zistili, že vlastne tetanický syndrom to nie je. Tak som sa konečne po 2 rokoch dostala na magnetickú rezonanciu a potom na základe výsledkov z nej lekár zistil príčinu mojich problémov. Okrem poškodenia chrbtice ako kyfóza, lordoza, skolióza, som mala aj útlaky na nervový kanál vlastne a to mi spôsobovalo moje chronické bolesti hlavy, spôsobovalo mi to trpnutie rúk, prstov, často taký pocit bušenia a mávala som niekedy pocit v istých polohách, že sa mi zle dýcha. A samozrejme lekári to väčšinou riešili Sirdalut a Flamil injekcie a Guarakuja na uvoľnenie svalstva, čo v mojom prípade mami nebolo vždy možné užívať tieto lieky, nakoľko tam potrebujete nejaký ten svalový kľud a pokoj. A samozrejme pri deťoch sa to nedá. Takže som sa snažila hľadať nejakú inú alternatívu riešenia mojich problémov. Čiastočne som ju našla u masérky a fyzioterapeutky, ale tieto procedúry boli veľmi náročné aj časovo, aj finančne, pretože tá terapia u fyzioterapeuta vydržala zhruba od mesiaca k mesiacu a nikdy to nebolo také, že by sa proste ten môj problém vyriešil nejakým spôsobom dlhodobo. A tým, že som čakala na príchod druhého synčeka, teda bola som tehotná, moje problémy bolo ako si treba ešte viacej riešiť a jednoducho pustila som sa do hľadania inej alternatívy ako teda medikamentoznej. Narazila som na Facebooku na skupinu, ktorá sa volala Krčná chrbtica a práve v tejto skupine som teda našla ľudí, ktorí spomínali tohto pána Hajbena a vyjadrovali teda samú chválu na jeho prácu a na to, ako im pomohol. Vo veľa príbehoch som sa našla aj ja, chronické bolesti hlavy, dýchavičnosť, ťažké dýchanie, trpnutie, bolesti rúk, záškoby v očiach a podobné. A rozhodla som sa osloviť týchto ľudí s tým, že teda som ich požiadala o nejakú recenziu na tohto pána, čo im bolo, ako s nimi pracoval, ako im pomohol. A na základe toho som sa rozhodla po narodení môjho syna pána Hajbena navštíviť a absolvovať u neho terapiu. Už po prvom sedení na tejto terapii môžem povedať, že väčšina mojich bolestí ostala tam. Mala som skutočne niekedy problém otočiť hlavou alebo urobiť jednoduché úklony do strán bez toho, aby som pociťovala nejakú bolesť alebo nejaký diskomfort v oblasti chrbtice alebo krčnej chrbtice. A už keď som od neho odchádzala, tak ten chrbát bol akoby proste ľahší, tie ruky by boli akoby pohyblivejšie a jednoducho cítila som sa tak, že zrazu bez bolesti. Následne som absolvovala asi o 3/4 roka ešte druhú terapiu, ktorá teda len umocnila ten pocit z tej prvej a skutočne medzi tými terapiami nemala som žiadne ťažkosti, nemala som migrény, nemala som pocity bušenia, nemala som bolesti, nemala som nejaké ťažkosti a pritom som nevykonávala nejaké špeciálne cviky alebo nedodržiavala nejaký striktný režim, pretože pri deťoch to ani nejako nejde, ale jednoducho snažila som sa začať cvičiť možno trochu s činkami, pár cvikov, ktoré mi pán Hajben ukázal, ktoré by boli pre mňa vhodné. Na základe tejto vlastnej skúsenosti syn, keď mal 7 rokov, tak pani učiteľka ma konfrontovala s tým, že dosť často ho teda bolieva hlava, že sa sťažuje na bolesti hlavy. Samozrejme sme to začali riešiť, prešli sme neurologom, prešli sme otorinolaryngologom, prešli sme všeobecným lekárom, skončili sme na ortopédii, kde teda pán doktor nám spravil rentgen. Na ortopédii môj syn bol sledovaný od 3 rokov kvôli plochonožiu, mal 3. stupeň, takže samozrejme klasika, boli mu predpisované vložky, topánky, a jednoducho teda navštevovali sme toho pána doktora, ale ten rentgen nám teda spravil až po tom, čo sa objavili tieto bolesti hlavy. Keď prišli snímky z toho rentgenu, to bol jeden paragraf. Syn mal skoliózu cez 18 stupňov a pán doktor teda povedal, že sme naozaj kúsok od toho, aby mu bol nasadený
ten korzet, ktorý sa vlastne takýmto detičkám nasádza na podporu nejakého uzdravenia. Syn ako aktívny športovec, futbalista o takomto čosi ani počuť, takže voľba bola jasná. Po mojej skúsenosti sme sa určite rozhodli s manželom vložiť do rúk aj nášho syna. A musím povedať, že neľutujeme. Absolvovali sme so synom terapiu pána Hajbena, kde mu teda ponaprával, čo bolo treba. Kostičky dal na svoje miesto a myslím, že to bol september. V apríli sme mali ísť naspäť na kontrolu pánovi doktorovi na ortopédiu, kde nám urobil opätovný rentgen. A keď sme teda prišli, tak nás čakalo milé prekvapenie. Pán doktor sa pozeral najprv na obrazovku, dvakrát si skontroloval rodné číslo syna a opýtal sa, že kde nám to zmizlo. Skutočne zo zakrivenia chrbtice, ktoré na pohľad vyzeralo ako paragraf, jednoducho to bolo viditeľné zlepšenie. Pýtal sa teda, že či sme cvičili nejaké špeciálne cviky a ja som mu povedala, že nie a rozpovedala som mu príbeh, teda, že sme navštívili pána Hajbena a teda čomu sa venuje a ako s ľuďmi pracuje. A aj samotného doktora to veľmi zaujalo a teda pýtal sa na tohto pána, ukázala som mu ho na Facebooku, chcel ho vidieť, jednoducho nejaký kontakt na ňoho zohnať. No a vlastne zostali sme teda v nemom úžase, skontroloval mu aj plochonožie a toto plochonožie sa od 3 rokov, ktoré bolo stále na stupni 3, zmenilo na 1 až 2. Že už to plochonožie teda nebolo v takom stave, akom to bolo dlhodobo, kedy sme síce užívali rôzne vložky a topánky a nepomohlo to tak, ako pomohla teda táto terapia, za čo sme samozrejme veľmi vďační. A chcela by som práve týmto spôsobom urobiť možno takú malú osvetu alebo dať ľuďom nádej, ktorí riešia podobné problémy, riešia podobné bolesti alebo stretávajú sa u detí, u svojich detí alebo v okolí s takýmto problémom. Určite nie je riešenie do seba doslova pchať lieky alebo teda nejaké pomôcky, pretože tieto deti, oni rastú, oni sa vyvíjajú a práve oni sú ten materiál, s ktorým sa dá pracovať a dá sa im pomôcť aj takouto neinvazívnou formou, že zbaviť ich bolesti, urobiť im ten život komfortnejší, plnohodnotnejší a najmä teda čo sa týka športovcov, ale teda aj rôznych iných druhov úrazov a podobne, pretože keď sa pozriete na stránku pána Hajbena alebo na recenzie, alebo sa zhovárate s ľuďmi, ktorým pomohol, tak naozaj tie problémy a tie ich ťažkosti boli všeho druhu, od úrazov po nejaké ochorenia, po nejaké operácie a podobne. Takže určite by som chcela doporučiť pána Hajbena a povedať takto aj svojim príbehom ľuďom, že existuje nádej na vyriešenie problémov, pokiaľ ľudia trpia bolestiami, ako som trpela ja. A hľadala som teda cestu, ako sa vrátiť naspäť do normálneho života a byť plnohodnotná mama a fungovať tu s deťmi a pre ne. A na základe toho som dokázala pomôcť aj vlastnému synovi, ktorého teda sme zbavili naozaj týchto bolestí, za čo som veľmi vďačná. Prajem všetko dobré a určite stojí za zváženie aspoň si pozrieť tohto pána a spojiť sa s jeho príjemnou manželkou, ktorá vám poskytne veľa informácií, je ochotná vám odpovedať naozaj na všetko, pretože ja som teda kontaktovala s rôznymi otázkami a trpezlivo, ochotne mi na všetko odpovedala a aj prístup pána Hajbena, kto nezažil, tak určite budete prekvapení, že sa stretnete s človekom, ktorý je veľmi ľudský, je to človek veľmi empatický a vidíte v ňom, že jednoducho ten človek chce pomôcť a chce pomáhať a pokiaľ je k dispozícii takýto človek, ktorý chce pomôcť a chce pomáhať a vy ste možno práve ten človek na tej druhej strane, ktorý tú pomoc potrebuje, určite si myslím, že stojí za zváženie aj takáto forma pomoci. Prajem všetko dobré a dúfam, že moje informácie aspoň niekomu pomôžu zlepšiť jeho život.